škola, hej? Povedzme, že dovolenka, dovolená, ďalej. Ako? V Chíne. A čo? Lapky. Valentín, to skúsme teda dovolenka v Chíne a? Romadu. Pouta. Dovolenka v Chíne a pouta. Dobre. Sú tri slova, na ktoré by ste mali nejakým spôsobom zložiť písničku. Skúsime s Marianom hrať nejakú melódiu. Dovolenka, dovolená v Chíne a pouta. Páni, nech sa páči, začína sa. My to voláme pracovne, že jazzík, aj keď teda od jazzu to má dosť ďaleko. Či? Nie? Podľaňme to má dosť ďaleko od jazzu. Blízko doma? Hej? Podľaňme vás pokrivenú optiku, ale to je jedno. My to voláme pracovne jazzík a o to by vlastne malo ísť, že je to prespievané niečo pekné. V pekných kostýmoch. OK, čiže nech sa páči, začína sa jazzík s troma slovami v Chíne dovolená a pouta. Thank you.